Po roku sme sa znovu stretli na celoslovenských dňoch poľa. Sme radi, že náš stánok je neustále plný našich zákazníkov, ktorí nás vidia rovnako radi, ako my ich. Porozprávali sme sa v stane s našimi zákazníkmi aj o tom, akú mali sezónu, čo sa im podarilo, čo sa im nepodarilo, čo ich najviac prekvapilo a čo naopak pre nich môžeme ešte urobiť. Okrem iného sme sa tento rok v našom stánku rozprávali aj o našom Interaskane, o skenovaní a vzorkovaní pôdy, ale samozrejme aj o Crop-Wise Operation systéme ako komplexnom systéme na riadenie celej farmy. Samozrejme sme sa rozprávali aj o našich odrodách, či už napríklad Hivido, alebo o šetreniach do obilnín ako napríklad Amistar Prime. Sme radi, že ste s nami.